Ako by mal vyzerať bicykel, na ktorom sa dá zvládnuť úplne všetko. Teda či už dochádzanie do práce, nejaké celodenné výlety, alebo trailovanie, dokonca aj ťažšie bikeparky. V prvom rade, keď tu mám bicykel na všetko, ako som toto video aj nazval, tak si musíme uvedomiť, že čo všetko na ňom chcem jazdiť. Ako som spomínal, nejaké výjazdy do práce alebo celodenné výjazdy, samozrejme nemôže tam chýbať teleskopka, musí sa na tom bicykli dobre šlapať, máme tu upravený sedlový uhol, o ktorom si povieme o čosi neskôr. Musia tam byť lockouty, či už na tlmiči alebo na vidlici, pretože keď šlapete aj hore kopcom po nejakom asfalte a búšite do tých pedálov, tak nechcete, aby sa ten bicykel pohupoval. Na druhej strane, pokiaľ si chcem takýto bike zobrať do bike parku alebo jazdiť na ňom nejaké ťažšie traily, a tým ťažšie traily myslím ozaj ťažké trate, tak musí mať v podstate upravenú geometriu tak, aby to zvládal bez problémov, samozrejme aj určitý zdvih. Vzadu tu máme 130 mm zdvihu a vpredu 140 mm zdvihu. Možno sa pýtate, aký bike mám pred sebou, je to Marine Reef Zone, úplná novinka pre rok 2023. Ja som však mal tú česť a na tomto bajku som jazdil minulý rok. Fakt ten bicykel zvládne viac, ako som očakával. Povieme si hlavne, aké zmeny v geometrii nastali oproti minulému ročníku, a teda 2022. Keď som spomínal ten zdvih, teda vpredu 140, vzadu 130, je to o 1 cm viac ako predchodca tohto bajku, teda Reef Zone 2022. Z môjho pohľadu je to krok vpred, pretože boli sme vo Francúzsku, testoval som tento bajk a naozaj zvládne toho dosť. Omylom sme išli aj na čiernu zjazdovú trať, strminy, kamene, náročné úseky a bajk obstal, myslím si, že úplne v poriadku. Čo sa týka sedlového uhla, to už som tu spomínal, máme tu 77 stupňov, čo je o 1 stupeň viac ako 2022. Čo to má za následok? Lepšiu polohu pri šliapaní do kopca. Ďalší údaj, čo sa týka geometrie, máme tu spodnú reťazovú speru dlhšiu o 5 mm. Poviete si, čo je 5 mm? 5 mm má za následok to, že ten bicykel bude stabilnejší pri jazde z kopca. Ako som vám spomenul, tie zjazdové trate, tam to bolo dosť cítiť. Keď si porovnáme rovnaké veľkosti tohto modelu, 22 a 23, tak máme tu aj dlhší reach a dlhší wheelbase. Čiže pokiaľ vám sedela 22, dajme tomu veľkosť M, môže sa stať, že už vám bude sedieť iná veľkosť, takže určite si to vyskúšajte pred kúpou. Čo sa týka vychytávok rámu, ochrana rámu zadnej stavby, myslím si, že nemôže chýbať na každom normálnom trailbajku. Samozrejme, bowdeny sú tu veľmi dobre riešené, pretože nemusíte použiť sťahovaciu pásku, je to urobené na šrob, takže to drží a nebude vám to búchať počas jazdy. Čo sa týka Reef Zónov, máme tu 3 modelové rady, jednotku, dvojku, ktorú vidíte aj predo mnou, a model XR, to je ten najvyšší model. Tieto modely sú hliníkové, okrem hliníkových tu máme aj karbonové, ktoré môžete vidieť za mnou. Teraz vám poviem svoje osobné skúsenosti z jazdenia na tomto bajku. Jazdil som na tej najvyššej verzii XR na 29-nových kolesách a vo veľkosti M. Tá najvyššia verzia má lepšiu výbavu, čo sa týka aj prúženia, aj brzd. Pokiaľ som išiel nejaké ťažké trate, zvládol to s prehľadom. Samozrejme, čím tie trate išli do tých ťažších postupností a ťažších úrovní, tak naozaj tam už som cítil, že ten zdvih ma limituje. Ale pokiaľ sú to také flow traily, jednoduchšie trate, zákruty, nejaké vlny a skoky, tam bol bike úplne ako doma. Keby som mal mať jeden bike na všetko, tak by som si ho predstavoval presne takto, ako je predo mnou, prípadne za mnou. Keďže má Marine rôzne modelové rady a taktiež vyrába rámy či už v hliníku alebo v karbone, tak si môžete vybrať. Ja by som si vybral asi ten najvyšší, pretože tam sú tie komponenty, čo sa týka prúženia, o čo si lepšie, takisto aj brzdy a tak ďalej. Ale to je moja osobná preferencia, pretože jazdím radšej dole kopcom. A v tom je to naozaj super, že si môžete práve vy vybrať ten bicykel, ktorý chcete. Keď chcete ľahší Reef Zone, zoberiete si v karbone, keď chcem viac dole kopcom, kľudne si môžem zobrať v tej vyššej výbave, či už pružina alebo 36 vidlica. Myslím si, že každý si vyberie. Marine robí rámy pre veľkosti kolies 29, 27,5 a potom detské bajky 26 a 24 palcové kolesa.
Na záver by som vám chcel už len poradiť, vyberajte si trailbajky podľa zamerania, podľa toho, čo najviac jazdíte. Tuto napríklad do Bratislavy na Karpaty je ten bike úplne super, myslím si, že by zvládol bez problémov každý trail, potom či už cesta do práce alebo nejaké celodenné výlety, to som všetko spomínal. Taká zaujímavosť na záver, prvý model Reef Zone je starší ako ja, je z 20. storočia, čo ma naozaj prekvapilo. Čo sa týka tohto bajku, chcel by som vedieť váš názor, tak mi to kľudne napíšte dole do komentáru, ako sa vám páči tento bajk a akú verziu by ste si vybrali. Či hliník, karbon, to už je na vás. Vidíme sa na budúce, čaute.